Toto bábetko má 6 dní. Ak si matka položí nahé bábetko na svoj hrudník v kontakte koža na kožu, nastane predvídateľná séria dejov. Bábetko bude lákať vôňa prsníka a začne vyplazovať jazyček, pohybovať hlavičkou, zdvíhať hlavičku, pohybovať sa nožičkami, odrážať sa nimi, hýbať ručičkami, snažiť sa ručičkami chytiť bradavku, posúvať sa smerom k prsníku a prisaje sa na prsník. Tieto jeho schopnosti samoprisatia je možné využiť bezprostredne po pôrode, ako aj kedykoľvek neskôr. Kontakt koža na kožu je možné tiež využívať, keď je bábetko nespokojné, plače alebo je choré a má teplotu. Kontakt koža na kožu umožňuje termoreguláciu, dokáže bábetko zahriať a aj mu znížiť teplotu. Kýchanie bábetka neznamená, že bábetko prechladlo alebo že mu je zima. Kýchanie nie je dôvod na ukončenie kontaktu koža na kožu. Laktačná poradkyňa Mamily vám poradí, ako využívať kontakt koža na kožu a ako pomôžete bábetku dosiahnuť správne prísatie.